Ahojte, kamaráti. Mravce, mravce, mravčeky, stavajú si domčeky. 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 Stavajú si domčeky. Mravce, mravce, mravčeky, stavajú si domčeky. Floppy, nemohol by si mi povedať nejakú riekanku o jednorožcoch? Loli, ja o jednorožcoch nepoznám. Mravce, mravce, mravčeky, stavajú si domčeky. Ale, Loli, minule som pozoroval s lupou mravce. Vieš, akí sú zaujímaví? A čím sú zaujímavé mravce? No, vedela si, že každé mravenisko má svoju mravenčiu kráľovnu? Ozajstnú mravenčiu kráľovnú? Ozajstnú. A má aj korunu, šperky a červený koberec. No, korunu, šperky a červený koberec neviem, či má. Teda, určite nemá, ale za to ju mravci zbožňujú. To vážne? Ja by som sa niekedy pozrel do takého mraveniska. Myslíš, že by nás pozvali k sebe domov? Myslím si, že áno. Ja som ešte žiadnu pozvánku od mravcov nedostal. Kto vie, ako to tam vyzerá? A ako pokračuje tá tvoja riekanka? Mravce, mravce, mravčeky, stavajú si domčeky. Mravenisko je ich hrad, Floppy ich má veľmi rád. A odkiaľ poznáš takúto riekanku? Vymyslel som si ju. To vážne? Loli, ja by som sa naozaj pozrel do toho mraveniska. Môže to tam byť zaujímavé. Lenže ako sa tam dostaneme? Mám nápad. Si v poriadku? Jej. Tak to vyzerá mravenisko vo vnútri? To netuším, ale vyzerá to tu úžasne. Loli, poďme sa popozerať. Poďme. Myslíš, že aj mravce nosia takéto popruhy, keď chcú niekam liesť? No to netuším, ale my si ich určite dajme. Veď vieš, aká som zodpovedná. Aj bojazlivá. Ale to tak, Floppy. A poďme na to. Aha. Loli, Áno. skús ma chytiť. No len počkaj. Už si po teba idem. Nedobehneš ma. Kde si toľko? Ale už idem. Si nejaká pomalá, Loli. A ty počkaj, keď ťa chytím. A aj tak, pomaly ďalej zájdeš. Loli, pozri. Tak toto je najväčší mravec, akého som kedy videl. Je ale veľký. Nemyslíš, že to je tá kráľovná všetkých mravcov? Ona? Veď nemá šperky, červený koberec a ani korunu. A ani krídla. Ale za to má naozaj veľkú izbu. Áno. Pozri. Poďme. Teraz si trošku zasúťažíme. Prvá disciplína, kto vylezie vyššie. 3, 4. Som tu! Prvú disciplínu som vyhral ja.
ale druhú vyhrám určite ja. No, neviem. Druhá disciplína bude táto lezecká stena. Ale ty pôjdeš iba po ružovi. To nie je fér. A prvá. No vidíš, druhú som vyhrala ja. Takže je čas na tretiu disciplínu. Vylez na čas. Ideš prvá, pretože si dáma. Dobre. Chlapi, čo robíš? Rozcvičujem sa, A na čo? pretože ťa idem poraziť. To ešte uvidíme. Som hore! Loli, ja som naozajstný kráľ tohto mraveniska. Ale dovoľ, aby som ti pripomenula, že každé mravenisko má kráľovnú a nie kráľa. Asi máš pravdu. Mám. A kamaráti, ak by ste sa aj vy chceli zahrať na takých mravcov a hľadali mravenisko, tak ho nájdete V Spišskej Novej Vsi. A keby ste hľadali nás dvoch, tak F, L, O, P, I, A... Loli. Ahoj! Ahoj.